V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Z Evanjelia podľa Jána. Pilát sa spýtal Ježiša: Si židovský kráľ? Ježiš odpovedal: Hovoríš to sám od seba, alebo ti to iní povedali o mne? Pilát odvetil: Vari som ja Žid? Tvoj národ a veľkňazi mi ťa vydali. Čo si vykonal? Ježiš povedal: Moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Keby moje kráľovstvo bolo z tohto sveta, moji služobníci by sa bili, aby som nebol vydaný Židom. Lenže moje kráľovstvo nie je stadiaľto. Pilát mu povedal: Tak predsa si kráľ? Ježiš odpovedal: Sám hovoríš, že som kráľ. Ja som sa na to narodil a na to som prišiel na svet, aby som vydal svedectvo pravde. Každý, kto je z pravdy, počúva môj hlas. Uznať Ježiša za svojho kráľa. Modlíme sa za srdce, ktoré bude pripravené prijať Ježiša ako svojho kráľa a pána. Budem kontemplovať Ježiša, ktorý stojí pred Pilátom. Stojí tam s trňovou korunou, skrvavený, na celom tele má stopy po bičovaní. Jeho ruky sú zviazané, mlčí. Počujem otázku, ktorú kladie vyšetrujúci Pilát. Si židovský kráľ? Čo vo mne vzbudzuje pohľad na takéhoto Ježiša? Budem s ním viesť srdečný osobný dialóg. Predstavím si, že stojí predo mnou. Budem na neho hľadieť dlhší čas. Pokúsim sa ho objať s veľkou citlivosťou, aby som na sebe pocítil jeho ubolené a slabé telo. Pripomeniem si svoje obľúbené modlitby a piesne, ktorých nazývam Ježiša svojim pánom a kráľom. Uvedomím si, že Ježiš sa ma pýta tak, ako sa pýtal Piláta. Hovoríš to sám od seba? Dám si otázku, či súhlasím s takým Ježišom kráľom. Hľadiac na zviazaného a zbičovaného Ježiša s trňovou korunou na hlave, počujem, ako mi hovorí: Moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Pozýva ma k životu oslobodenému od násilia a pomsty. Bol som niekedy pokorený tak, ako Ježiš? Dokážem odpúšťať tým, ktorí mi ukrivdili? Verím v Ježišove konečné víťazstvo a vládu. Verím v jeho lásku. Ježiš mi prezrádza, prečo si vybral takúto cestu. Chce, aby som sa od neho naučil žiť v pravde. Chcem prijať bezpodmienečne všetko, čo mi hovorí v Evanjeliu. Nachádzajú sa v Evanjeliu pravdy, ktoré vo mne vzbudzujú strach a odpor. Pritúlim sa k trním korunovanému Ježišovi. Uvedomím si, že to kvôli mne si vybral takúto cestu svojho kráľovania na zemi. Vzal na seba všetky hriechy môjho pokrytectva, zneužívania moci,
na dosiahnutie svojich cieľov. Pozvem ho do svojho života, aby v ňom kráľoval. Vyznám mu, že je mojím kráľom. V Márinej škole. Mária prichádza z nebeského kráľovstva na zem, aby nám ho pomáhala budovať v našich srdciach. Ona si praje, aby Kristus, kráľ všetkého stvorenstva, bol kráľom nášho života. Hovorí nám, iba darovaním sa blížnym v láske a pokore môžeme pochopiť dar jeho obety na kríži. Posolstvo kráľovnej pokoja 2. augusta 2010. Drahé deti, dnes vás pozývam, aby ste vo svojich srdciach spoločne so mnou začali budovať nebeské kráľovstvo. Aby ste zabudli na to, čo je osobné a vedení príkladom môjho syna mysleli na to, čo je Božie. Čo chce od vás on? Nedovoľte satanovi, aby vám otváral cesty pozemského šťastia. Cesty, na ktorých nie je môj syn. Deti moje sú falošné a trvajú krátko. Môj syn je. Ponúkam vám večné šťastie a pokoj, jednotu s mojim synom, s Bohom. Ponúkam vám Božie kráľovstvo. Ďakujem vám. Mária, ty nám pripomínaš, že Ježišovo kráľovstvo sa získava slúžením. Pomáhaj nám v pokore, v slúžení, v láske zaujať miesto v jeho kráľovstve, ktoré je pre nás pripravené od stvorenia sveta. Amen. Mária, dnes pred tebou a v tvojich rukách si obnovujem a potvrdzujem svoje krstné sľuby. Navždy sa zriekam satana, všetkých jeho skutkov a zasvedcujem sa Ježišovi Kristovi, jeho božskému srdcu. Chcem niesť svoj kríž a nasledovať Krista po všetky dni svojho života podľa vôle nebeského Otca, pred tvárou celého nebeského dvora a celej cirkvi sa dnes, ó Mária, zasvedcujem tvojmu nepoškvrnenému srdcu. Buď mojou matkou a kráľovnou. Vo všetkej podriadenosti a láske ti odovzdávam a zasvedcujem svoje telo a dušu, svoj majetok viditeľný a neviditeľný, plody svojich dobrých skutkov, minulých, súčasných aj budúcich. Prenechávam ti absolútnu slobodu, aby si vládla nado mnou a nad všetkým, čo mi patrí, podľa tvojho zaľúbenia. A to všetko pre väčšiu slávu Božiu, teraz i na veky. Amen. Pán s vami. Nech vás na prihor Panny Márie, kráľovnej pokoja, svätého Jozefa, žehná a ochranie všemohúci Boh Otec i Syn i Duch Svätý. Ostávajte v pokoji.